On bol väčšine usmiatý, väčšine príjemný, väčšine správne naladený človek, ktorý zvedel a zabezpečil vždy všetko to, čo bolo treba. Zobral jedného novinára do auta, akože sa s ním chce porozprávať. Na každé ďalšie pojednávanie už ten novinár neprišiel. Spoznajte príbeh bandit-manažéra Petra Steinhübela v dokumentárnom cykle Mafiáni. V piatok o 21.55 na Jednotke.